Vítajte. Dnes je 27. december. My sa pomaličky blížime do finále, ale finále znamená to, že sa začalo odpočítavanie. A my máme 3 dni do začiatku nášho adventného kalendáru 2025. A už sa vlastne veľmi teším. Teším sa na spoločné chvíle strávené spolu, či už takto online, alebo po prípade u nás. Prečo hovorím u nás? Pretože samozrejme každá whisky z adventného kalendáru, ktorá sa teda v ňom nachádza, bude súčasťou ponuky tohto krásneho baru. A taktiež ešte bude výnimočnosť, že vlastne tá číslovka alebo tá daná whisky pripadajúca k danému dátumu bude v daný deň aj v špeciálnej cene. Ako náhle sa stane to, že je samozrejme nedeľa, tak sa to buď udeje v sobotu, alebo sa to udeje v pondelok. Samozrejme riešenie na toto nájdeme. Takže naozaj si prejdeme prvých 7 krásnych visiek, medzi ktoré bude patriť írsky Whistler, škótske Glenmorangie, sudovka od Aberol a Bunach. Budeme mať prvýkrát, vlastne nielen v kalendári, ja som to už hovoril na niektorých našich degustáciách, vlastne prvýkrát sa stalo, že za 15 rokov tohto baru máme oficiálne na bare whisky Tobermory, teda z destilerky, ktorá sa nachádza na Isle of Man. Je to výborný panák, výborná 12-ročná single maltka. Ale keďže tá distribúcia nikdy nebola, tak proste sme túto whisky nikdy v ponuke nemali. K peťke bude pripadať 15-ročná whisky Dalwhinnie. Tu 15-ročnú whisky alebo 15-ročný iný single malt budeme mať dokonca až 3-krát v kalendári. Pod číslovkou číslo 6 sa bude schovávať Talisker, krásna whisky, dymovka z Ailey, aby ste teda tušili, čo to aj znamená. Dymová whisky a ako prvú v tom kalendári budeme mať whisky, ktorá je dokončená v špeciálnom víne alebo v špeciálnom mixe sherry, ktorý sa volá Amoroso a je to vlastne mix Amontillada a Olorosa a pod číslovkou 7, teda počas prvého týždňa budeme mať krásny írsky single pot still whisky 7-ročný v sudovej sile, ktorý je vlastne zo série spotov. Takže ja sa veľmi teším, dúfam, že sa aj vy tešíte. V pondelok začíname s videami, v pondelok sa začíname stretávať večer pri monitoroch, ako hovoril Braňo Mojsej, trendsetter tohto štýlu, vieme cez internet, ani nevedel, ako to vlastne predikoval. A toto sme si vlastne spievali, dosť smutné, zároveň veselé si spomínať na obdobie korony, kedy vlastne sme sa na tomto bavili s tým smiechom cez slzy. Ale som rád, že sa konečne môžeme stretávať. Ďakujeme veľmi pekne všetkým, ktorí si náš kalendár objednali a budú s nami absolvovať túto vianočnú cestu krásnym objavovaním tohto znamenitého destilátu. Takže moje meno je Pražinka Peter, volajú ma Izzy, preto Izzy Pub. Včera tu padla tá otázka, že prečo sa vlastne volá Izzy Pub, pretože ja som Izzy. Takže je to, aké by to bolo u spievajúceho kaderníka napríklad. Takže je to u Izzyho, preto je to Izzy Pub. Takže Izzy Pub adventný kalendár 2025 štartuje v pondelok. Majte sa, vidíme sa.